Všetkých vítame na našom profile. Toto video ukazuje princíp pripojenia rôznych zariadení k systému Smart Home. Úvod. V domácnostiach bez automatických systémov je osvetlenie zvyčajne prepojené prostredníctvom nástenného vypínača, ktorý po stlačení uzavrie obvod a zapne svetlá. Pri realizácii koncepcie inteligentnej domácnosti sa vypínač presunie do elektrického panelu, kde sa nahradí elektronicky riadeným relé. Teraz môže mikrokontrolér aktivovať relé, ktoré uzavrie obvod a zapne svetlá. Nástenný vypínač je pripojený k riadiacej jednotke a po prijatí signálu z neho riadiaca jednotka vyšle príkaz do relé, čím sa uzavrie obvod a zapnú sa svetlá, čo umožňuje ovládať osvetlenie známym spôsobom. K riadiacej jednotke sú pripojené aj snímače svetla a pohybu, ktoré umožňujú automatizáciu osvetlenia na základe ich snímania. Systém sa v závislosti od údajov zo snímačov rozhodne, či sa majú svetlá zapnúť alebo vypnúť. Riadiaca jednotka je pripojená k internetu, čo umožňuje aplikácii autorizovaný prístup do systému, zobrazenie údajov zo snímačov a ovládanie akčných členov. Moduly majú univerzálne reléové kanály a vstupné kanály, ku ktorým možno pripojiť rôzne zariadenia. Pripojenie zariadení môže vyžadovať použitie viacerých reléových alebo vstupných kanálov. Ďalej sa budeme zaoberať princípom pripájania rôznych zariadení. Osvetlenie. Na pripojenie štandardného osvetlenia sa používajú reléové kanály na zapnutie alebo vypnutie osvetlenia, uzavretie alebo otvorenie obvodu. K jednému relé možno pripojiť viacero svietidiel, ktoré pracujú synchrónne. Ak sa používa nízkonapäťové osvetlenie s napájacou jednotkou, napätie sa môže dodávať cez relé. Relé uzavrie obvod, čím dodá napätie napájacej jednotke, ktorá ho následne premení a dodá do osvetlenia. Ak sa používa viac skupín nízkonapäťového osvetlenia, môže sa použiť jedna napájacia jednotka s dostatočným výkonom. Výstup napájacej jednotky je pripojený k reléovým kanálom, cez ktoré je pripojené osvetlenie. Uzavretím obvodu relé dodáva napätie z napájacej jednotky do osvetlenia. Stmievateľné kanály umožňujú reguláciu výkonu dodávaného do svietidiel, čo vedie k zmenám jasu. Tento typ stmievania je vhodný len pre svietidlá, ktoré tento typ ovládania podporujú. Na obale alebo v popise svietidla by mal byť symbol na označenie stmievateľné. Ak je svietidlo pripojené cez napájaciu jednotku, musí tiež podporovať stmievanie, ktoré je označené príslušným symbolom alebo štítkom. Na stmievanie osvetlenia alebo podsvietenia pracujúceho na 12 alebo 24 V DC sa používajú výstupy PWM. Výstup PWM obsahuje elektronický spínač, ktorý uzatvára a otvára obvod 400 krát za sekundu. Nastavením trvania prívodu a neprítomnosti napätia možno meniť jas osvetlenia. Ak výkon výstupu PWM nepostačuje na pripojenie záťaže, sú potrebné ďalšie prúdové zosilňovače. Svietidlá podporujúce zbernicu DALI možno pripojiť k spoločnej sieti a integrovať do systému Smart Home pomocou zariadenia DV DALI. Modul DV DALI automaticky skenuje zbernicu a pridáva objavené svietidlá do systému. Svietidlá podporujúce riadenie napätia 0 do 10 alebo 1 do 10 možno integrovať do systému Smart Home pomocou modulu DV010. Žiarovky Philips HUE alebo IKEA možno do systému integrovať aj inštaláciou zásuvného modulu, ktorý nevyžaduje žiadne ďalšie hardwérové zariadenia. Tepelné ovládače. Termostatické hlavice pre vykurovací systém alebo sálavé podlahové vykurovanie sú pripojené podobne ako svietidlá. V prípade použitia 24V termostatických hlavíc sa do kanálov relé privádza 24V napätie z napájacej jednotky. Elektrické podlahové vykurovanie je pripojené k reléovým kanálom prostredníctvom stýkačov. Stýkače sa používajú na spínanie vysokého výkonu. Riadiaci modul uzavretím obvodu dodáva napätie do stýkača,
ktorý následne uzavrie obvod pre elektrické podlahové vykurovanie. Zámky. Elektronické zámky pracujúce s napätím 24 alebo 220 V sa pripájajú podobne ako osvetlenie. V závislosti od typu zámku je potrebné modul nakonfigurovať tak, aby poskytoval otvárací impuls s požadovaným trvaním. Záclony a žalúzie. Pohonné jednotky pre žalúzie a záclony možno zjednodušiť na dva motory. Jeden na vytváranie a druhý na zatváranie. Pohon musí mať koncové spínače, ktoré odpoja motor po dosiahnutí koncovej polohy. Na ovládanie takýchto pohonov sa používajú dva reléové kanály. Jeden na napájanie otváracieho motora a druhý na zatváranie motora. Je veľmi dôležité správne nakonfigurovať modul, aby sa zabránilo súčasnému napájaniu oboch kanálov napätím, ktoré by mohlo poškodiť pohon. Paralelné napojenie viacerých pohonov tiež nie je povolené, pretože napätie generované v jednom pohone môže ovplyvniť činnosť iného pohonu. Odporúčame používať pohony s reguláciou výkonu, ktoré nemajú zabudované regulátory. Pohony so zabudovanými regulátormi majú zvyčajne port na pripojenie externých ovládacích tlačidiel, ktoré možno pripojiť k reléovým kanálom. V tomto prípade je pohon napájaný samostatne a relé sa používajú ako beznapäťové kontakty na vysielanie príkazov na otvorenie alebo zatvorenie. Garážové brány. Garážové brány majú vlastný ovládač, ktorý zvyčajne umožňuje pripojenie jedného alebo dvoch ovládacích tlačidiel, pričom sa používajú jeden alebo dva reléové kanály. Kanály sa používajú ako beznapäťové kontakty a posielajú riadiacej jednotke príkaz na otvorenie alebo zatvorenie. V systéme sú tieto kanály nakonfigurované ako jednopólové, respektíve dvojpólové brány. Ventily. Regulačné ventily prívodu vody, trojcestné ventily alebo klapky sa vo všeobecnosti delia na dva typy regulácie. Prvý typ zahŕňa jeden kanál relé a otvára alebo zatvára sa po privedení alebo odvedení napätia. V systéme nakonfigurovaný ako jednopolový ventil. Druhý typ je zapojený podobne ako slepé pohony, pričom využíva dva reléové kanály, jeden na otváranie a druhý na zatváranie. V systéme nakonfigurovaný ako dvojpolový ventil. Ventilátory. Ventilátorová jednotka má zvyčajne jeden alebo dva ventily na prívod horúcej alebo studenej teplonosnej kvapaliny, ako aj motor otáčajúci ventilátor s viacerými vynutiami s rôznym výkonom. Otáčky ventilátora sa menia v závislosti od napätia prijímajúceho vynutia a výkon by sa mal dodávať vždy len do jedného vynutia. Na pripojenie cievky ventilátora sú potrebné reléové kanály na pripojenie termostatických hlavíc, ktoré spínajú prívod teplonostej kvapaliny, ako aj reléové kanály pre počet vynutí motora na riadenie otáčok ventilátora. Štandardné ventilátorové cievky majú 3-4 rýchlosti a 1-2 ventily, čo si vyžaduje použitie 4 alebo 6 reléových kanálov na pripojenie. Je dôležité správne nakonfigurovať modul, aby sa zabránilo súčasnému napájaniu viacerých vynutí motora napätím, ktoré by mohlo poškodiť cievku ventilátora. Existujú aj cievky ventilátorov s motormi pracujúcimi na 12 alebo 24 V DC. Na ovládanie takýchto motorov možno použiť výstupy PWM, napríklad z modulu DV-RGB. Niektoré cievky ventilátorov môžu mať zabudovaný regulátor, ktorý sa ovláda napätím 0 až 10 V alebo iným spôsobom. Tlačidlá, prepínače a spínače. Tlačidlá, spínače a jazyčkové spínače sú pripojené medzi vstupné a spoločné kontakty. Vstupný modul možno nainštalovať buď do priestoru na stene, napríklad BV SV06, alebo do rozvádzača, napríklad DV SV16. Podsvietenie tlačidiel. Náš systém podporuje používanie tlačidiel s 3V podsvietením. LED dióda podsvietenia odráža stav aktuátora, ku ktorému je tlačidlo priradené. Na zobrazenie iba zapnutého alebo vypnutého stavu sa môže použiť jedna LED dióda, alebo sa môžu použiť dve LED diódy rôznych farieb na zobrazenie oboch stavov.
Napríklad, keď je aktuátor zapnutý, tlačidlo bude mať zelené podsvietenie a keď je vypnutý, bude červené. LED diódy podsvietenia sú zapojené paralelne a sú spojené s kontaktmi tlačidla, takže podsvietené tlačidlo používa na pripojenie 2 vodiče a zaberá 2 vstupné kanály. Nie všetky moduly podporujú pripojenie podsvietených tlačidiel. Pozri opisy modulov. Vo väčšine prípadov je zabudované podsvietenie tlačidiel určené pre 24 alebo 220 V a vyžaduje si úpravu, aby fungovalo s našimi zariadeniami. 24V tlačidlá. Väčšina výrobcov má tlačidlá s 24V podsvietením a na integráciu možno použiť modul BV-SV24. K modulu je možné pripojiť až 6 tlačidiel a 6 LED diód s podsvietením. Podporované je podsvietenie so spoločnou anódou aj spoločnou katódou. Integrácia systému KNX. Tlačidlá a termostaty pracujúce v štandarde KNX možno do nášho systému integrovať pomocou modulu DEMG+, ktorý sa pripája na zbernicu KNX. Na zabezpečenie napájania zbernice KNX je potrebná aj napájacia jednotka KNX. Na programovanie tlačidiel a termostatov je potrebné rozhranie KNX, USB alebo Ethernet a program ETS. Zariadeniam sa musia pred pridaním do nášho systému priradiť skupinové adresy v programe ETS. Senzory úniku. Snímače úniku FVVL, EVVL, VVVL majú trojvodičové pripojenie a sú pripojené k modulom ako je Metaforza alebo DVVL02. Pozri úplný zoznam podporovaných modulov v popise snímača. Modul DVVL02 umožňuje konfigurovať nastavenia snímača, napríklad citlivosť a farbu podsvietenia. Diskrétne snímače pohybu. Diskrétny snímač pohybu CVMSD má trojvodičové pripojenie a pripája sa s diskrétnym vstupom modulov, ako je Metaforza. Pozri úplný zoznam zariadení podporujúcich pripojenie diskrétnych snímačov pohybu v opise snímača CVMSD. Teplotné senzory. Na meranie teploty možno použiť niekoľko typov snímačov teploty. Digitálne snímače teploty založené na snímači DS18B20, ako sú FVTS, FVFT a VVTS. Majú dvoj- alebo trojvodičové pripojenie a možno ich priamo pripojiť k nástenným modulom, ako je BVSV06, alebo modulom rozvádzačov, ako je Metaforza, DVHC10 a tak ďalej. Rôzne moduly môžu mať rôzne maximálne povolené dĺžky káblov. Analógové snímače teploty NTC s odporom od 5 do 15 k ohmov možno pripojiť k modulom ako sú DVHC10, DVIO. Moduly ako VVHTL, CVHTMLI2, CVCO2 majú zabudované snímače teploty a pripájajú sa na zbernicu CAN. Bezdrôtové snímače BTHT pracujú prostredníctvom protokolu Bluetooth a pripájajú sa k systému prostredníctvom modulov DEMG+, alebo BTCAN. Infračervené IR ovládanie. Ďalkové ovládanie domácich spotrebičov, ako je televízor alebo DVD prehrávač, vysiela po stlačení tlačidla súbor infračervených zábleskov. Tieto záblesky možno prirovnať k Morseovej abecede, ktorá informuje zariadenie o tom, ktoré tlačidlo na diaľkovom ovládači bolo stlačené. Náš systém dokáže čítať a zapamätať si tieto príkazy pomocou infračerveného prijímača zabudovaného v moduloch DEMG. Na žiadosť skriptu alebo používateľa sa príslušný príkaz môže reprodukovať pomocou infračerveného vysielača zabudovaného v moduloch ako sú CVMLI a CVCO2. Zariadenie, ktoré ho prijíma, ho bude interpretovať ako príkaz z pôvodného diaľkového ovládača. Príkazy sa ukladajú do systému a ovládanie spotrebičov sa môže vykonávať z aplikácie bez použitia tradičných diaľkových ovládačov. Klimatizácia. Diaľkové ovládanie klimatizácie vysiela infračervený príkaz obsahujúci kompletné údaje o prevádzkovom režime, rýchlosti ventilátora, teplote a polohe lopatie klimatizácie. Zapamätaním a neskôrším zopakovaním tohto príkazu sa úplne obnoví stav klimatizácie.
Na zapnutie klimatizácie v ľubovoľnom režime je potrebné dekódovať údaje príkazu, identifikovať parametre a vytvoriť integračný skript. Náš systém obsahuje databázu hotových integračných skriptov pre rôzne klimatizačné zariadenia a naša služba technickej podpory môže na požiadanie vytvoriť integráciu pre iné zariadenia. V našom systéme je k dispozícii špecializovaný modul BVAC, ktorý je kompatibilný s väčšinou klimatizačných zariadení Daikin a Mitsubishi. Tento modul je nainštalovaný vo vnútri klimatizácie, pripojený k jej riadiacej doske a zbernici CAN, čím zabezpečuje obojsmernú komunikáciu s klimatizáciou. Na integráciu možno použiť zariadenia tretích strán, ako napríklad Coolmaster alebo Intensys, ktoré na pripojenie vyžadujú modul DV-RS485. Ventilácia. Väčšina ventilačných jednotiek sa integruje prostredníctvom univerzálneho rozhrania RS485 a modulu DV-RS485. Ak chcete zistiť dostupnosť rozhrania RS485 a interakčného protokolu, obráťte sa na dodávateľov ventilačných zariadení. V databáze scenárov je k dispozícii univerzálny scenár pre integráciu vetracej jednotky a pri jeho pridávaní je potrebné uviesť adresy riadiacich registrov z opisu protokolu vetracej jednotky. Body médií. Multimediálny bod FEMP dokáže prehrávať obsah z domácej knižnice médií, internetové rádio, služby TuneIn, Spotify alebo zvuk zo smartfónu pomocou technológie AirPlay. Mediálny bod sa pripája k 24V zdroju napájania, miestnej sieti a 2 reproduktorom. Port USB umožňuje pripojenie analógového alebo optického prevodníka zvukového signálu na vstup aj výstup. Mediálny bod a napájací zdroj možno nainštalovať do stropného priestoru v blízkej reproduktorov. Každý mediálny bod je nezávislý a komunikuje s celým systémom, pričom prijíma a vykonáva príkazy zo scenárov, tlačidiel alebo aplikácie. Do systému môžete pridať toľko mediálnych bodov, koľko je potrebné. Integrácia multimédií. Náš systém podporuje integráciu s mediálnymi zariadeniami podporujúcimi protokol UPnP-DLNA, čo umožňuje ovládanie prehrávania. Zariadenia možno ovládať pomocou IR príkazov, rozhrania RS232 alebo protokolov TCP/UDP. Kamery. Náš systém podporuje kamery s protokolom ONVIF a dokáže ich rozpoznať a pridať s minimálnym systémovými nastaveniami. Do systému možno manuálne pridať aj ďalšie kamery podporujúce videostreamy RTSP alebo HTTP/HTTPS. Ak je smartfón pripojený k miestnej sieti, spojenie s kamerami prebieha priamo medzi smartfónom a kamerami. V prípade vzdialeného pripojenia sa videoprenos prenáša šifrovaným kanálom z kamery cez základnú jednotku a cloud do smartfónu bez toho, aby sa vyžadovala statická adresa IP alebo presmerovanie portov. Aplikácia v závislosti od modelu kamery umožňuje ovládať jej polohu, zoom a infračervené osvetlenie. Interkom. Interkom FEIC umožňuje miestnu aj vzdialenú komunikáciu s návštevníkmi a má zabudovanú čítačku kariet RFID a NFC. Interkom sa pripája k miestnej sieti a podporuje pasívne PoE aj aktívne PoE 802.3AF. Do systému možno integrovať aj interkomy tretích strán a podporujúci protokol SIP. Na ich integráciu je potrebný používať účet SIP poskytovaný našou spoločnosťou. Na prevádzku interkomov tretích strán je potrebné internetové pripojenie. Nástenné panely. Nástenné dotykové panely LCP4 a LCP10 využívajú ethernetové pripojenie k miestnej sieti, fungujú na 12 V a používajú operačný systém Android. Aplikácia Larnitex sa spúšťa automaticky a možno ju používať so štandardným rozhraním aj s rozhraním prispôsobeným pre nástenné panely. Iné zariadenia. Náš systém podporuje nasledujúce štandardné protokoly, ktoré umožňujú integráciu rôznych zariadení tretích strán. RS485, Modbus RTU, Modbus TCP, RS232,
UART, TCP, UDP, požiadavky HTTP, HTTPS, GET, POST, PUT, vstupné a výstupné rozhranie 0 až 10 V alebo 1 až 10 V, suché kontakty, protokol DALI na ovládanie osvetlenia. V tomto videu sme zdôraznili len niektoré z našich integračných možností. Ak máte ďalšie požiadavky na integráciu, obráťte sa na náš tím technickej podpory. Ďakujeme, že ste preskúmali náš inštruktážny materiál. Uvidíme sa v ďalších epizódach.